Čo hovoríte na slova pána Merca? Politika jedného jediného povinného názoru je tak nebezpečná pre Európu ako tretia svetová vojna. Toto keď si veľkí chlapci neuvedomia, tak ideme do obrovských konfliktov. Pretože suverénne postoje Slovenska nevychádzajú z našej ješitnosti alebo úzkoprsosti. Suverénne postoje vychádzajú z toho, že máme vlastné národno-štátne záujmy. Pani redaktorka, mám sa cítiť byť vinný, ak hovorím, že je obrovská chyba zastaviť dovoz jadrového paliva z Ruskej federácie? To je tá vina? Ale mám sa teda cítiť byť vinný, keď som povedal, že bola obrovská chyba, ak prezident Zelenský zastavil tranzit plynu cez územie? Mám sa cítiť byť vinný a môžem pokračovať v mnohých vyjadreniach? Nemilme si tieto veci. Suverénne postoje Slovenskej republiky vychádzajú z potreby chrániť naše vlastné záujmy. My sme pritom ale aj suverennými a solidárnymi hráčmi. Preto mňa prekvapujú tieto zbytočne silné slová. A ak si niekto myslí, že to tak bude fungovať, že niekto povie, že to bude takto a nejako inak, tak potom na čo máme preboha demokraciu v Európe a v Európskej únii? A ja budem toto trpezlivo vysvetľovať aj občanom Slovenskej republiky, že tadiaľ to teda cesta naozaj podľa mňa nevedie a mňa do určitej miery šokovali vyjadrenia niektorých politikov. Celkovo ten svet sa zbláznil. To keď pozeráte, tak tomu jednoducho neveríte. Ja som využil príležitosť, pretože sa nachádzam v krajine, kde je prístup aj k ruským televíziám. Samozrejme, sú tu všetky stanice. Keď to porovnáte, čo hovorí jedna strana, čo hovorí druhá strana, to je presne tá istá propaganda. Len jedna je odtiaľ a druhá je stadiaľ. A keď im to poviete našim západným priateľom, čo sa stále sťažujete, naša propaganda je rovnaká, ako je tá propaganda, ktorá prichádza z východu, tak to nechcú akceptovať. Ale toľko agresivity, toľko nenávistných prejavov, toľko rôznych poznámok, myslím si, že nejdeme do dobrých časov a o to viac by sme na Slovensku mali uvažovať, že či dáme energiu do nejakej súdržnosti, do nejakého fungovania až do nasledujúcich parlamentných volieb, alebo či pôjdeme cestou takého haukania a naviac. Ja nevidím nič také v praktickej politike Slovenskej republiky, čo by niekto mohol označovať za porušenie pravidiel právneho štátu. Ukážte mi to. My sme zatvárali nejaké médiá. V roku 2023 sa zatvárali médiá. Boli ľudia posielaní do väzenia bez dôvodov? Boli posielaní bez dôvodov. Zomierali nejakí ľudia? Zomierali nejakí ľudia. A pani rektorka, mňa nechceli zavraždiť, pretože som niekomu uniesol manželku. Mňa chceli zavraždiť pre iné politické názory. Tak pozor, sme na veľmi tenkom ľade všetci v tomto okamihu. Takže pre mňa je to výzva, ale hovorím to veľmi verejne. To, čo povedal kancelár, neakceptovateľné v modernej Európe. Neakceptovateľné.